Či sa zhodneš, dúfal som v to, chcem ti niečo ukázať. A nemám nikoho iného. Veľa premýšľam o meteoroch, o ich krásnej čistote. Bum, koniec, nový začiatok. Svet vyčistený na to, aby ho vybudoval niekto iný. Ja som mal byť ten nový. Mal som byť nádherný. Svet by sa podral na oblohu a videl by nádej, zľutovanie. Ale budú sa pozerať z hrôzou kvôli vám. Ako by ste mohli byť hodní? Všetci ste vrahovia. Prepáčte, spal som. Ale to bol sen. Toho druhého som musel zbaviť. Bol to dobrý chlap. Ty si zabíjal? Nemal som to v pláne, ale v skutočnom svete musíte čeliť ťažkým rozhodnutiam. Kapitán Amerika, počestný Boží syn. Tváriš sa, že dokážeš žiť bez vojny. Si šialenec. Prebehlo vyše tucet vyhnutí, ešte než došlo na dinosaury. Ale keď sa zem upokojuje, Boh na ne prenikáme. A verte mi, už sa pripravuje. Musíme sa vyvinúť. Vnúť miesta pre slabých. A kto učí, kto je slabý? Život. Vždy to učí život. Zranili ste ma. To sa vám naozaj podarilo. Ale ako sa hovorí, čo ťa nezabije. Dobře posilný.